Jaké jsou podle tebe nejnovější trendy v investování do akcií? Tak momentálne akcie ukázali, že sú častokrát stabilnejšie ako štátne rozpočty alebo dlhopisy a preto momentálne trendy ukazujú na správny výber, a to sektorovo. To znamená spoločnosti, ktoré sú diverzifikované jednak geograficky a jednak aj produktovo samostatne. Preto odporúčame výber akcií, ktoré majú stabilné PE ratio, to znamená v priebehu aspoň 5 rokov a takisto sľubný kapitálový výnos. Je veľmi potrebné v momentálnej situácii zvoliť viac menej dlhodobý rast ako nejaké krátkodobé silné výkyvy. Kdybys byl konkrétně ukázal na konkrétní region, konkrétní sektor, eventuálne konkrétní společnosti, které by to byly? Tak tento polrok nám ukázal, že sektor, respektíve jednotlivý výrez, ako napríklad akcie technologické, ktorí majú dobrú diverzifikáciu svojich produktov, hlavne do juhovýchodnej Ázie, respektíve do emerging trhov. Tento bol hodný, takisto telekomunikácie. Z dlhodobého hľadiska aj z hľadiska prípadného návratu ku krízovému modelu, tak odporúčame sektor ako je potravinársky alebo sektor ako je farmaceutický, s tým ale, že opäť by mala byť vhodná geografická diverzifikácia. Jaký je tvůj pohled na investování pomocí podílových listů do podílových fondů? Tak je to tradičná forma investovania, na ktorú sme boli všetci zvyknutí posledných desiatky rokov, avšak trendy ukazujú, že sú tu už aj sofistikovanejšie metódy, ktoré na jednej strane majú dobrú diverzifikáciu a teda slúžia aj pre menej vzdelaných alebo fundovaných investorov. Na druhej strane sú však oveľa flexibilnejšie a teda môžeme z nich či už vstúpiť alebo vystúpiť kedykoľvek a za neporovnateľne menších obchodných poplatkov. Napríklad? Tak preto vyberáme napríklad ETF-ka a teraz či už na emerging trh, alebo na sektor komodít, alebo na jednotlivý sektor napríklad technologických akcií, alebo ETCčka práve na komodity.